Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Cool combat. Čaká nás level Horskí žoldnieri. Zhromaždi financie, povolaj vojakov a preži prudký útok ogrom. Of course. Povolávanie vojakov nám umožňuje hviezda bossa. Čím máte vyššiu úroveň, tým viacej zlata budete mať na začiatku. A tým máte aj bohatšie možnosti, že koho povolávať. Ciele ogrovia musia zomrieť. Použijeme povolávanie a príkaz velenia. Budeme tak chránení počas zberu minci. V cykle Valtru budeme hľadať najbližšiu mincu. Z tohoto hneď urobíme komentár, aby nás to nezdržovalo. Tak ideme hľadať najbližšiu mincu. Ak tá minca bude, tak sa presunieme na jej pozíciu. Použijeme metódu pohybu move, neblokujúci spôsob pohybu. Argument pre túto metódu je objekt, pozičný objekt mince. Ak máme dostatok peňazí, aby sme mohli povolať vojaka, tak ho povoláme. Potom si nájdeme najbližšieho nepriateľa, takým spôsobom, že najskôr si nájdeme pole všetkých nepriateľov a potom z toho pola nájdeme najbližšieho nepriateľa. Ak nejakého nepriateľa nájdeme, tak budeme v cykle prechádzať polom tých povolaných vojakov. Vojaci sú naši priatelia, takže ich nájdeme pomocou metódy Nájdi priateľov. Nastavíme si index na 0 a ideme prechádzať tým polom. Pokiaľ index pola je menší ako dĺžka pola, musíme si to odsadiť, získame prístup k prvkom pola a použijeme ten získaný prístup na velenie. Mohli by sme kľudne toto odkomentovať a mali by sme to hotové. A radšej si vyskúšame tú syntax napísať. Takže budeme veliť vojakovi, tomu vojakovi, ktorého sme našli tu. Príkaz bude útok a cieľ bude nepriateľ. Musíme nakoniec zvýšiť ten index, aby sme nevytvorili nekonečnú slučku. No, malo by to byť hotovo, odoslať. Dáme aj toto preč, urobíme z toho komentár. A musíme toho vojaka aj povolať. Odoslať. Prečo sa s nimi nič nedieje? Už som si myslel, že mám chybu v programe, ale potom som si uvedomil, že vojaci nemajú na koho útočiť. Takže všetko funguje tak, ako má. Hrdina povolal na úvod vojakov.
pretože mal až mince v hodnote 120 zlatiek. Keď mal mincu Bossa 2, tam by mal mince v hodnote 100 zlatiek a minca Bossa 1 by mu priniesla 80 zlatiek. Končím túto lekciu, kde sme pracovali s metódami povolávania a velenia spojencom.